Pozývame vás do rozprávkového kraja malebných zámkov nad mestom Schwangau, kde boli v 19. storočí postavené zámky Ľudovíta II. Tieto skvosty nemeckej architektúry ničím nerušia prostredie, ako by ich vytesala samotná príroda. Niet divu, že sú atraktívne nielen pre turistov a fotografov, ale aj pre filmových tvorcov. Cieľom trojgeneračného výstupu otca, syna, vnuka a partie kamarátov je však najvyšší vrch Nemecka. Preto sa spod striech zámkov v noci presúvame do Wettersteinského pohoria. Toto sa vďaka geologickej činnosti vyvinulo do jedinečných foriem. Voda a ľadovec vytvorili v jeho spodnej časti unikátne kaňonové doliny s terasovitým charakterom. V hornej časti náhorná planina so súčasným ľadovcom prechádza do zabezpečenej feratovej cesty. Na prvý pohľad vyzerá dosť exponovane, no je určená aj pre začiatočníkov. Po prekonaní Suťových polí prichádzame na súčasný ľadovec. S veľkou opatrnosťou sa po ňom dostávame k hornej zabezpečenej ceste. Táto je omnoho náročnejšia, a to z dôvodu nepriazne počasia. Napadlo veľké množstvo nového snehu, čo nám sťažilo výstup. Na jednom z dvojvrcholov Zugspitz, označovanom ako strecha Nemecka, je konečná stanica lanovky, ktorá denne chrlí stovky turistov. Náš cieľ je však druhý z vrcholov, kam sa naša skupina dostala po 7-hodinovej túre. Vidíte tie ruky dobre,